Zdravím všetkých na mojom YouTube kanáli. 18. marca som urobila jeden experiment, ako rastie avokádo kôstka. Takže pripravila som si šparátka, avokádo kôstku, pevný nožík, pohár. Do avokáda som urobila hlboké dierky, aby som potom mohla do nich napichnúť špárádla. Tie by mali byť dosť hlboké, aby potom vlastne udržali to avokádo kôstku v pohári. Takže keď to máme nachystané, môžeme si dať avokádo kôstku do pohára. Pohár potom postavíme na dobré miesto a zalejeme ho vodou. Voda musí byť z 1/3, minimálne z 1/3 v avokádo ponorené. Avokádo musí byť ponorené vo vode. Takže avokádo som umiestnila s pohárom na vhodné miesto, aby som ho potom mohla pozorovať. To celé som vlastne urobila 18. marca a avokádo som mohla pozorovať každý deň. Asi po 3 týždňoch avokádo začalo pukať. Medzi tým som stále dolievala čistú vodu, alebo starú vodu som vymenila za úplne novú a avokádo som trochu očistila. Avokádo začalo pukať v apríli, to bolo okolo 25. apríla. Puklina sa zväčšovala. Tu som už videla, že vlastne v pukline začal rásť koreň, ktorý už bolo aj vidieť. Druhého mája už bolo jasne vidieť koreň. Puklina bola naozaj veľká. Osemnásteho mája prvý výhonok sa ukázal 23. mája. Vo vnútri už bolo veľmi pekne vidieť pevný koreň. Tak a toto je 5. júna, keď je už vidieť aj pevný koreň, ktorý vystupuje z kôstky do vody a narástol už aj malý výhonok, ktorý je základom pre pevný avokádo kmeň. Tak 2,5 až 3 mesiace, kým sa vlastne toto všetko dalo do pohybu.